Franci, krásny deň, ústretový, slnečný, priaznivý. Je sobota večer a to znamená, že akurát teraz si sedáš k televízoru a buď máš, alebo si ešte len pôjdeš zebrať niečo najedzený, lebo začal nový street food. Dneska pôjdeme... že najlepšia reštaurácia pre rodiny s deťmi. Ešte, že ja mám proste veľkú rodinu a veľa detí. Tak poďme vyskúšať, že proste, že kam s deťmi. Toto je reštaurácia, ktorú zakladal námi a oceňovaný kuchár, že Peťo Slačka sa volá. Som váš fanúšik. Všetko dobre? Všetko dobre. Zdravíčko. My máme takú reláciu, že chodíme a testujeme reštaurácie a potom im dávame nejaké hodnotenia. A dneska máme takú tému, že najlepšia reštaurácia pre rodiny s deťmi. Že sme tu dobre? No a že tu by mal byť... Máme potom aj detský kútik. No. Kúdne nemôžu sa aj spozrieť, keď tak treba... Ja nemám deti, no ale my sme to akože natočili. Ale keď tak treba, potom sa vyzduť a môžu sa aj pohrať. A vy ste máme aj nejaké, že vlastne keď sú rodičia tu, tak tam sú nejaké kamery na tie deti, alebo niečo také viete, som videl na internete? Bolo to tak, že vlastne na každej telke, obraz v obraze. Aha, že odtiaľ to sa to sledovalo, tie decka. Hej, jasné, ale teraz plno máme to tak, že vlastne rodičia väčšinou sa dajú k tomu krajnému stolu a vlastne tam to celé vidíte, takže vlastne nepotrebujete ani obraz v obraze a rozumiem. Sledujete sa. Jasné. Ja tam asi skočím potom. Hej, ja idete tam p***im takto. Rodičia tam môžu s deckami vliesť do toho. Tak akože decka. Super. Bomba. Ja som povedal, že najlepší detský kútik v Petržalke. Poďme sa tam pohrať. Čo tu je najlepšie? Pre mňa osobne denný špeciál máme chili krémovú polievočku s vajíčkom pečeným karfiolom. Uh-huh. Na vrchu je fažitka. A ako hlavné jedlo máme krkovičku pečenú s pohánkou. Je tam taká oresovaná cibulka, potom je vlastne z toho meska urobená šťava. A na vrchu máme, že kimči. Je tam majonéza, čiže taký kimči slav. No ja idem do toho, že ja nechcem už ďalej počuť. Ale... Odkiaľ máte ryby? Zo Stupavy. To je všetko dobré. To je brutálno. A máte že nejaký že detský lístok? Máme akože v rámci ponuky, áno. Že vlastne máme písmenkový vývar na prírodno pečené kuracie prsia na kosti buď zemiakovou kašou alebo hranolkami. Áno. Alebo máme vysmažené nugetky. Áno. So zemiakovou kašou alebo hranolkami. Čiže to je stále pre deti. Áno. Rybku s zemiakovou kašou a orieškové maslo. Sem tam ako taký špeciál, ale to nemáme my vždy, ale paradajkové cestoviny alebo cestovinky s pomodoro. Tak dáme aj to detské jedno, akože. Čiže ten špeciál dáme aj to detské. Je to prostredie, v ktorom ja sa určite budem cítiť príjemne. Že videl som tu obdobných ľudí, jak ja, čiže nejakí ministri. Čašník robí veľmi dobrú robotu. Čavo chce, aby sme sa cítili dobre a vysvetlí nám to tu úplne všetko a ešte sa trikrát omluvil, že prepáčte, že idem ešte vybaviť toto, hneď som tu. Že proste, že je to taký profi. Máme tu polievočku, máme tu nejaké hlavné a potom tu máme detské menu. Ja som začal hneď od polievky, lebo nevedel som dobre, že či mi povedal, keď mi povedal, že máme chrénovú polievočku. A tak pri tom, že keď som si predstavil, že chrénová polievočka, tak som si predstavil takú mliečnú polievku, viac menej, ne? Keď ti niekto povie, že chrénovica, tak kamo toto je vývar? V ňom je poširované vajíčko a pečený karfiol. A vôbec mi to nedávalo, že hovorím, že dobre som počul, že nebola to pičo. Ale v momente, jak som si dal sústo, tak som bol presvedčený o tom, že dobre povedal. Toto je síto chrénová polievka. Cíti výrazne, ale nie je to štíplavé, že je to len proste, že výrazná chrénová chuť. Pečený karfiol ako vložka do toho je nome, že neuveriteľný, aj konzistenčne vytvorí taký dojem, je keby tam boli tie krupičné halušky. Ale je to zeleninové a je to zdravšia obdoba, by som to nazval. Chuťovo extrémne. Veľmi sa mi páči, koľko tam je vňaťky petržlenovej nasekanej, ale je to strapatá. Nie je to tá hladkolistá, ale tá strapatá. Konzistenčne tam robí také pichliačky, také maličky, také svieže chrumky. Dáš si lyžičku, hneď to pochopíš. A ja nebudem jesť hlavne, dokiaľ nedojím tú polievku. Že na úrovni obed, ale excelentný. Na to dopiem a ideme na to hlavné. Pečenú krkovičku. Príloha k tejto krkovičke je pohánka. Na pohľad to vytvára dojem tarhoni. Na chuť to vytvára dojem šošovice. A na konzistenciu také trošičku prihora tej tarhoni. Demiglazie. Extrémny kámo, veľmi dobre dosolený, idem do toho mesa, dalo sa mi to mesko suchšie. Ale vyzerá to jak... Koleslav. Ale niečoho iného povedal. Je to chrumkavé, je to svieže, jogurtové, majonézové, ale primárna chuť je tam kyselá. Veľmi taký svieži, taký šalátik. Všetky chute v tomto jedle sa nedajú nazvať, že sú mdlé. Každá jedna chuť je že vyvršená, zaobalená, počerknutá alebo výrazná. Proste extrémne jedlo. Ale toto nerobil šéfkuchár, ktorý si prečíta, čo má urobiť a urobí to a má to p***. Toto je človek, čo to vychutil. Všetko, každú jednu surovinu. Ja dosolím, ale mne je toto dosť slané. Že nepotreboval by som trošičku dosoliť. Že možno by to bolo pre niekoho moc. Ale to vôbec nemení nič na tom, že pre mňa to je presné. A ja vyprávam v tejto relácii moje dojmy. A ty... No, ty sa s nimi môžeš, alebo nemusíš
stotožniť. Jak chceš. Okay. Ani neochoštoval dýcacké. Dýcacé. Ale už viem, že to je. Naložené. Ja už som jemne zaril do toho krásne vytvarovaného croissantu ze zemakovej kaše. A hneď pri tom, jak som do toho zaril, tak ma čakala taká, že wow, že tá konzistencia toho, ja som čakal, že to bude v tomto tvare oveľa jemnejšie. Toto je vyslovene, že hutné, že není to presýtené žiadnym maslom, našľahaným alebo niečím, že je to čisto, že vytvorený taký hutný zemiakový dojem, ale určite tam pridáva niečo. Že to je taká vlastne kaša, jak dávajú švedníku kotbuláru, oni dávajú takú hustu. Kámo, ale naložená. Je akurát dosolená a proste, že pri tom, jak prehotnem to sústo, že mám chuť si dať ďalšie. Toto by bola vhodná reštaurácia pre Kaliho. Kali miluje zemakovú kašu. Kali, dojde to som okoštoval, ale ja si myslím, že keď to tu robá dlhodobo takto, že tak Kali o tomto ví. Pochybujem, že tu bude niečo zlé. Ja myslím si. Idem do toho, do tej ryby. Pozor. Na tom oreškovom masle. Krásne vyniká, taká veľmi jemná. Proste je to čerstvé, fresh. Je to bez kože, vyfiletované, vykostené. Ja si myslím, že aj keď vaše dzica nelúbi akože ryby, tak na toto by som mu prehovoril. Nutrične dobre vyvážené, nie? Tak ryba s zemákem. To je lepšie, keď kúpiš Happy Meal za rámokami. Kámo, neviem, kto toto tu vymyslel, alebo jak to toto tu má, ale robí to dobre. Čiže toto by si si kľudne stojím z toho. Úplne v pohode, kámo. Aj pre bublinu by som to objednal. Dostali sme dezert. Pozornosť, áno, veľce pozorný podnik, ale dostali sme dezert, že už len takto vypadá, kámo. No. Pozri sa na to. Že proste, že to robí proste človek, ktorý vidí podľa toho, čo som jedol predtým, aj dosť dobre má zmysly na tie chute. Toto nevyzerá absolútne k***a. Že pečené mlieko, počujem prvýkrát. Ó, kámo. Tam tvárohovú guličku, jak som rozgulil. Pozri, ježiš, neuveriteľné. Reakcia, ty rozgul. Je to komplet. Jemné, svieže, je tam taká ovocná sladkosť, jemná aj kyselka, potom sa prehlbuje do takej mliečnej spaliny toho pečeného mlieka. K tomu ovocu som sa nedostal, ale keď to proste ešte zajíš konzistenčne takým kompotovým ovocím, kamo neuveriteľné, a toto, to je táto tvarohová gulka, exkluzívne, kamo, fakt, že exkluzívne, a jak to vypadá, jak to chuci. Sem ide nálepka, určite. Z technických príčin zatvorené. Bohužiaľ, nemáme ako otestovať túto reštauráciu. Môžeme si sednúť ven. A čekať. Kým otvorujú. Hej no, kým nebudú mať technické príčiny vyriešené. No dobre, ideme ďalej. Ideme zatiaľ inde. Čo tu máte také dobré? Cestoví hnievky, tak uďatele, to po opete, veselé guličky sú vynikajúce. To vyzerá strašné. Ja by som išiel aj do toho asi. Víš, jak to vyzerá? Brutál. A to robíte tu cestoviny? Áno, áno. A máte tu ešte detské menu? Máme, ale iba pre deti. Môžete mi urobiť ešte jedno, že detské jedlo? Tak dajme takú malú pizzu. Hej, môžeme aj dve. Tak dve detské jedlo dajme. A vy tu máte také, že tuto môžu aj pre deti robiť tú pizzu? Áno. V podstate tam si vycerím tá cesto a majú tam na vytvárovanie, dajú to piec a si to zoberú domov, alebo takisto si to môžu piec. Ale akože klasickú pizzu si tam nespravia. Chápem. Čo to je akože detská v náhrane? Áno, áno, zatiaľ. Rozumiem. Keď toto robím, tak sa mi hneď zjaví proste víkend. Snežik sa nám umelí, zima je zimička. Tá pesnička. Kurátka, máme tu tri jedla. Áno, toto sú dve detské. Toto by som nepovedal absolútne, že by to mohlo byť detské. Je to taká menšia pizza. Idem hneď od nej. Akože nepripadá mi ani moc menšia. Je menšia, určite je menšia, no. Jak taká bežná. Keby mi dali takúto pizzu originál, že takúto, tak by som akože bol taký žemne sklamaný. Ale sťažoval? Ne, držal by som, napísal by som strašnú hnusnú recenziu. A tu by som sa vyšťal venku. Vyzerá veľmi dobre. Okraje sú nafufnané. Nenájdem tam nejakú chybu na tom. Ide tam nie o tom, že či tam je nejaká tá surovina nekvalitná alebo niečo podobné, ale nemá to takú dušu, že ten základ je plány. Je paradajkový, je tam cíti trošičku aj bazalka a tak, ale je to všetko také. Také plána. Testo? Možno, že kvôli tomu, že je detská. To som chcel akurát hovoriť. Presne kvôli tomu, že to je pre deti, ale ja pochopujem, že majú iný detský základ, jak ten druhý. Ale není zlá tá pizza, je dobrá. Testo je dobré. Na to, že by to mala byť akože kvázi neapolská, ja neviem, či áno, ale tie okraje mi to tak pripomínajú. Na to je to jemne také tuhšie, tak by som povedal, to testo. Ale je, akože tá pizza je normálne, že dostačujúca, uspokojivá. Fakt je, toto dáš deckám, kam normálne sa ti roztrhajú bolonské cestovinky. Tieto už vyzerajú akože detsky, lebo je to maličké. Tak ale ja som netvor. Viete, vedľa mňa akože barzdo vyzerá maličky. Poľa mi moja manka.
Však zdvihnem, ale to znamená pre mňa minus 300 euro. Testoviny sú uvarené veľmi dobre, al dente. Čo sa týka znova tej omačky, že znova mám taký plány pocit. Kámo, tým pádom naschvál. Môže to byť naschvál. Však ja presne preto to komentujem takto, lebo nakoniec som si nehal to, ale zvoním, necítim nejaký rozdiel. Že bude to takisto, že také veľmi svieže. Nechcem tým povedať, že by tu nevedeli, že je dochucovať alebo niečo podobné. Chcem tým povedať, že tie chute sú tak ako keby, že čisté, že také pure. Idem na to hlavné. Je tu zelený zdech. To je pod ním. Ja som to vedel. Všade to dávajú. Myslel som, že tá omáčka bude taká viac menej, že mixnutá a jednoliatá. Pozri sa, tam sú obrovské kusy, aj paradajok, bazalky. Máme to. Áno, aha. Takže bolo to asi. Hej, to je celé. Toto je chuťovo o 2 alebo o 3 stupne výraznejšie. Celkovo. Je to veľmi síta zeleninová chuť. Síto cítiš paradajky, síto cítiš bazalku. Cisnačík. Kámo, toto je najlepšie. Akože, lebo toto není detské. Máme k tomu nejaký chlebík. Takým cesnakovým, bylinkovým, ale neviem, či to je maslo alebo olej. Pozri, guličky také suchšie. Bohu, aké meso tam melú, vieš? Nemá suchý dojem, má skôr taký vláčný dojem, taký čvahňavý a taký pečený až. Tie guličky nie sú asi smažené, že potom sa ako keby že dovárajú v omáčke, ale sú pečené. A potom sa dávajú ako keby zvlášť, lebo sú vnútri šťamnaté. Tak také jemnučké. Vonkajšok je spečený, ale vnútrajšok je jemný, krehký. Kámo, toto jedlo je... To je presne ako ty cez víkendy. Vonkajšok spečený a vnútri krehký. Není len cez víkendy. Ale ja som veľmi vnútri krehký. Ja som netvor. Kámo, toto je dobré ešte. Pre detská úplne super, kámo. Nebal by som sa to dať deťom a už vôbec by som sa nebal len vypustiť tí detská, že nech si doba svoju pizzu a venku je ihrisko. To je ako také štýho hrad. Obrovské. Reštaurácia je bezbariérová. Akože môžem prezrieť už teraz, že tá predchádzajúca bola o nejakej leveli viacej. A koncové hodnotenie sa dozviete, ale sem by som určite s deckami išiel. Už len kvôli tomu, že tu je obrovské nákupné centrum a deti nemôžu ti dorobiť doma každý deň pizzu vlastnú. Pokiaľ sa nevoláš Erik Tlkanec, lebo oni, u neho sa pizza robí non-stop. Poďme na to úplne triezvo. Keď sa zebereš za ženu a s deckom, tak dáš si tieto tri veci. 30 eur, decko sa zabaví, vyhraje, ty sa najíš, lebo dojíš aj pizzu. Dáš si vodu, lebo nepotrebuješ furt piť pivo ako... Čože? A kavičku si môžete dať ďalej. Za 30 eur, kámo, v Bratislave. Za mňa good job. Máte hladno, pani? Áno. Ja stále. Tá ja, to si neviem. Čo tu máte najlepšie? Detského najviac je asi to detské peto di po. To je také mesko pre farmárov, vlastne na prírodu urobené kuracie mesko. Dáva sa do demiglasu. Áno. Takže nejde tam žiadna rybka, hranolky a kečup sa k tomu podáva. Potom druhé tak viac ide to detské risotto s hráškom. Je to cukrový hrášok, kuracie mesko, klasická arboria, rýža. To vás poprosím, to risotto, to detské. Detské risotto. Áno. Z týchto jedál máte čo najlepšie? Do špeciálu momentálne je veľmi dobré tieto papardele s hovädzím mäsom. Dnes som ich predal asi nejakých 20 kusí. Zo stáleho ide najviac cestovinu macaroni con carne manzo s hovädzím mäskom, špagety s krevetkami, s baby šperátikom a risotto najviac ide fungi, startu fatou, to je toto. Prípadne muži obľúbujú to risotto al vino rosso. Dámy viac obľúbujú potom risotto alla zucca, spečené tekvice. Tam sú také krutonky z tekvice ešte urobené a je to posypané takým cyklovým prachom. Ja som taký mäsový, tak vyberieme, že jedno jedlo takéto a jedno to detské. V prvom rade, čo ma upútalo, je to, že to risotto je dosť bledé. Také, jak ty, keď máš chrípočku alebo soplíček. Alebo rýžový jogurt. Alebo Rišo Miller. Už nebudem nahý, drahé slečny, drahé ženy. Tak už buď ticho. Zasypal som to s parmezánom, lebo akože videl som, že to treba. Je tam nejaké kuracie masko, sú tam veľké strúžliky toho cukrového hrášku, ale v princípe konzistencia vyhovuje. Prejde ti úplne ideál. Není to prehrotené. A máš tam kuracie maso, rýžu a... Je tam kuracie maso, rýža, hrášek. Trošičku také malé nápadite možno pre deti. Torlinku šafránu, aby to bolo trošičku zaujímavejšie alebo tak. Ale ináč akože chuťovo nemáš čo vytknúť. Je to detské, je to fajn. To zasypeš parmezáne úplne brutál. Aj nutrične, kámo, podľa mňa. Není tam nič zlé, no. No, ale toto je o niečo úplne inom. Že toto je kopa všetkého s kolenkami. A prvý dojem je ten, že sú uverné al dente. Sú tam jemné strúžliky mrkvy, nastruhaná, ale surová, kámo. Že to už sa strúha ako keby, že na konci koncov. Jak za chvíľočku
začiatku vidíte v tomto videu. Takže až potom to nástroje, čiže sme išli naspäť do minulosti. To je mozek. Potom je v tom urobené, že paradajkové ragu, také nakyselkavé, ale také fresh. Do toho je tam dané hovädzie mäsko. Pri tom bagrovaní toho mám taký dojem, ako keď som si naložil, že kolenka s spätkeltom. Že bagruješ to, je to dobré, že maskujeme, keď je dobre rozvarené, dobre dochutené, že je to dosť slankavé. Som to zasypal ešte ze sírem, je to úplne že vyladené. Toto sú testoviny, ktoré ja som akože nemal absolútne poňatie, že v centrali majú takéto. Nezítim z toho vzdech. Je to fresh, je to refreshnuté aj to nástruhanou mrkvou, kyselkavé také rozvarené, je to jak taký nejaký vínový guláš hovädzí. Ale s kolenkami, nástruhanou mrkvou, čerstvou, so strašne veľa parmezánom. Toto je veľmi dobré jedlo. Celkom mi toto je akože príjemné, ja som nevedel, že v centrali takéto niečo máme. Keby si išiel s deckami na nedeľný nákup a proste veci poriešiť, tak... Ja totiž to, že nechodím v centrali na toto poschodie, takže ja som nemal šancu to zistiť. Dal som si tam teraz trošku chili oleja, teraz to chytilo grády. Mhm. Áno? Kámo, fakt dobré cestovní. Za 15 eur úplne, že... Čiže cítim tie čerstva z tých surovín napriek tých cestovín. Neviem, či môžem pri tomto mesec zrovna cítiť čerstvo, lebo je to proste ragú. Je to rozvarené meso, vieš, že... Mohlo byť aj 1200 ročná včela, ale je uvarené dobre. Aj to ragu je dochutené dobre a tie cestoviny sú dobre uvarené. A tá chuť toho detského jedla je dochutená viac ako v tom kubu? Aj v tom kubu, aj tu, sú tie detské jedla také plamé. Ale za mňa toto vyhovuje a dávaj im nálepku. Dobre. Tak, dosť dobre. Aj cena mi, hej? Cena super. Poď to zhodnotiť. Hej. Tu. Takto. Áno. Máme tu konec. Všetky reštaurácie, čo sme koštovali, boli vyhrotené. Najmenej vyhrotená bola prevádzka v centráli Altrivio. Mali sme tam cestovinky, mali sme tam detské menu, je tam detský kútik, obsluha veľmi príjemná, koláčky superské, jedlá. Speciálne detské stoly. Špeciálne detské stoly, taká príjemná, taká elegantná prevádzka, ceny veľmi primerané, jedlo vyhrotené. 7 bodov. Na druhom mieste. Čo to tak asi bude? Sa umiestňujú Kubu v Boroch. Takisto veľmi pekná, príjemná prevádzka, milý personál. Možnosť toho, že vaše deti si tam urobia pizzu na mini proste pizzerských pultoch a majú tam obrovský dvojposchodový domeček. Za mňa topka. Nemám deti, aby som to vyskúšal. Juraj tam proste nechcel ísť. Malú pizzu pect. Proste, že nechcel to robiť. No, nechcel to robiť a tiež my nemáme ešte deti. Keď by ste chceli, že niekto prispie k tomu, aby si Juraj čím rýchlejšie spravil deti, napíšte sem na tomto Instagram. Posielajte svoje maternice minimálne z dvoch uhlov. Viem, že každý správny kolonista si najprv zmapuje svoje územie. Mne to neposielajte, lebo mne to aj tak kontroluje Juraj. Mne to proste, že Juraj až cez Juraja, keď to prejde, až potom sa to dostáva ke mne. Táto prevádzka Kubu dostáva odo mňa 8 bodov. Ale 10 bodov z možných 10 bodov získava... Petržalke. Prvá prevádzka. Prvá prevádzka, ktorú sme navštívili. Broker? Baróza. Hej, mne názvy aj mená idú. Baróza sa to volalo od polohy, že je to úplne v p***, ale ty tam potrebuješ dojsť úplne preč, lebo tam chceš ísť, lebo tam proste brutálne varia. Všetko, čo som tam jedol, okoštoval, bolo exkluzívne. Exkluzívna obsluha od samého momentu, keď som prišiel, až kým som odchádzal preč. Detský kutík jaký. Naložený, že proste Juraj došiel vyskákaný. Z detského kutíka, že ty to si nevidel, že tam tie detské môžu robiť. Hej, no. No a ja si myslím, že toto je najviac vyhrotená reštaurácia, do ktorej môžeš zobrať svoje deti a možno sa aj v kľude nájdeš. 10 bodov z možných 10 bodov ideš odozdať za stenu. Pa! Máme tu konec, koncov takzvaný. Keď to budeš robiť naďalej, tak budeš mať dlhý, blahobytný život, plní penazí a entuziasmu. A mimo to ešte zarobíš na ten velice penazí. A jak sa budeš smiať, keď budeš bohatý? Keď napíšeš do Instagramu Street Food, vyhodzí si rámeček, s ktorým môžeš natočiť, nakamerovať, mihnúť niečo vyhrocené. Označ mňa, Juraja a starty dám. Juraja označ dvakrát pod sebou a pošli to ešte Jurajovi. Juraj to potrebuje, need you. Dole pod videom je odkaz, na ktorom sú zaznamenané všetky reštaurácie, ktoré sme okoštovali. Erče si kúpuj, kúp si takú farbu, trička máme furt stejnaké. Môžeš sa na seba prekvapiť a kúpiť si inú veľkosť. Staršie video si pozrieš tu a my už teraz ideme natáčať nové video pre teba. Áno. A zazvonil zvonec. A štým. A Street Foodu je konec. Zdech, hotovo. Končíme dneska.